Asi na šukár. A ja mám vás? Môžem ich vyberať. No, pomoc, pani Uršula. No. Pani Uršulka, mňa môžete kľudne vynechať. Prečo? Lebo mňa boli hrdlo a ja som po tých ranienkách bolo dosť. Troška vosku Trošičku, to nevadí. No, oni sú ťažké? Aj sú iba, že... Stačilo, keď by si ho odložila. Nestačilo. Tak. Toto je jaká to... tá kocka. Leni, podávaj. A prvá Veronika. Jo, to je hnusné. To je na lopata. No tak inú nemám. Podaj Monike. Tak. Vieš, aké presne Trošku, len tak pomrdol. Tak ja ti dám iba tak malinko. Tak zase, aha, takto. Dobre? Ani z tej lyžičky nejde. Posáď ďalej. To nepevne. Aj to ďalej. Ten je úplne vycholoval, ale mne nepovoluje. To bude kolové. To ja neviem. Nerob ona. To sa môžem ja. Čo sa páša? Môžeš byť ťa papája. Ale ešte sem tam aj lyžičku si zoberte, áno? Lenka, posúvaj. Dobre. Pošli ďalej. A potom si dáte aj druhú várku, len ja som nechcela, aby sa vám to celé roztopilo na tanieri. Dá? To ešte nemá. Ja nechcem Janka, ale... Nemá. Ja aj tak už nikto... Už len ty. A ty? Ja nechcem. Trošku tebe dám tiež tak symbolicky. Ani trošku. Ale tak, aby som vás odfotila tým. Aha. Ani trošku nechcem. Takto, aby si dala zašpinený tanier. Aj tejto dám zašpinený. Nie, pani Čeka, ja si dám od Peti, keď tak, No, ale... dobre. Tak ja sa zoberám. Ešte tu mám jednu. Tak. Ja že to tu ako i Peti. To už som sa do strávy, dobre? Ako? Videla na teba Monika. Jani? Poďme sa trošku aj vytváriť. No to je ti Daj sa už aspoň to dostať, vieš?